Vitajte. V dnešnom videu Servis Filipom sa pozrieme, ako čo najefektívnejšie a najjednoduchšie opraviť defekt na bezdušovom plášti pomocou tejto sady zátok od Lesignu. Budeme potrebovať samozrejme pumpu, poprípade zásobník na vzduch, na fúkanie bezdušovej pneumatiky, montpáky a potom takúto šikovnú sadu knôtov od Lesignu, kde sa nachádza 6 náhradných knôtov rôznej veľkosti, takto vyzerajú a spolu s lepidielkom. Ak vám niečo z tohto vybavenia chýba v servise alebo v domácej diaľničke, tak to samozrejme nájdete aj na našom e-shope životbicyklom.sk. Ako prvé pozrieme, či nám náhodou niečo v plášti neostalo zaseknuté, a keď niečo nájdeme, tak to vytiahneme. V našom prípade je to takýto klinček, ktorý musíme v prvom kroku odstrániť. Vidíte, ostala tam dosť veľká diera po ňom, ktorú už tmel nezalepí a je potrebné použiť sadu knôtov na opravu. Vyfúčime si koleso, ak ešte nie je vyfúčané. Demontujeme plášť. Vidíte, že tá dierka sa nachádza tu, je celkom veľká, a aby sme zvýšili čo najväčšiu životnosť plášťa, tak je lepšie, keď to poriadne podlepíme a budeme si istí po tom teréne, že plášť vydrží a nesfúči to niekde. Toto miesto s defektom očistíme od tmelu. V sade od Lesignu sa nachádza takýto šmirglík, vďaka ktorému si okolie tejto dierky ošmirglujeme, aby sme odstránili špinu, masnotu a prach. V druhom kroku si dáme toto adhezívne lepidlo na plášť a počkáme 90 sekúnd, kým zaschne. Lepidlo dávame okolo a snažíme sa, aby bolo približne tak rozmiestnené, ako je tento klobúčik na knôte. Zhruba po minúte a pol prestrčíme knôt do plášťa a stiahneme ho zhruba do polovice. Potom odstránime túto modrú fóliu z druhej strany klobúčika. A celý knôt poriadne zatlačíme, stiahneme a prstami, tlakom už len zatlačíme a prebytočný knôt, ktorý nám tu trčí, odstrihneme kliešťami alebo nožnicami. Keď to máme zalepené, plášť môžeme osadiť na bicykel a vyskúšať. Ako môžete vidieť, defekt sa podarilo zalepiť, neunikajú nám žiadne bublinky v okolí knôtu, takže nám ostáva už len nahodiť koleso na bicykel a môžeme ísť jazdiť. Koleso nám pekne drží tlak, takže oprava sa podarila. Ak vám toto video pomohlo k oprave bezdušového plášťa, budeme radi, ak nám necháte like, poprípade komentár a vidíme sa pri ďalšom videu.